Takže čaute ľudia. Už by to malo fungovať konečne, už by ste ma mali počuť. Sorry za taký hlas, ale už je večer, tam som unavený, ale preto len ešte urobím video. Takže ideme si zahrať. Asi bude iba také krátke, lebo ja chcem vyskúšať, či funguje mikrofón. Čo som cez ChatGPT toto vyskúšal. No som sa spýtal, že toto, čo mi to nejde a toto, no takže ja skúsim, hej. Takže ideme to verifel. Ty kokos, yes. Nesmrteľnosť je zapnutá. Vlastne to tu sa kupuje. Keby takto nevedel, hej. Tu, hej. Asi to ani editovať nebudem, lebo sa mi nechce. Je už večer, takže už vôbec. Som iba chcel vyskúšať, či toto, preto dám video teraz. Takže už toto sa mi už nepáči. Je jasné, ideme na iný server. Počkajte. Budeme počuť, čakajte. Teraz ma počujete? Alebo nie? Napíšte do komentárov, že či teraz, dajte like, keď teraz. A keď nie, no to dajte. A keď teraz bude, no to dajte odber, hej. Kúkajte. Keď teraz, no to dajte odber, hej. OK. Takže no ideme, to je ten istý level, OK, ja som iba chcel vyskúšať vlastne toto. Hej, takže to bude asi končiť video. Sorry, fakt si také iba krátke 20 sekundové alebo 30 sekundové alebo aspoň minútu to musím mať. Ale sorry, fakt, ale som chcel, ja som toto. Som unavený, teraz som prišiel zvonku, s kamošom som sa bicykloval. Tá. Teraz som prišiel domov. A som unavený, takže iba také malé, hej. Takže dúfam, že ma budete už počuť. OK, takže čaute.